Ahojte všetci, vítajte pri tomto vlogu z One Way Festu v Banskej Bystrici. Momentálne som už v Banskej Bystrici, cestovali sme z Prahy približne skoro 6 hodín a sme tu. Zajtra sa nám začína One Way Fest 23. a bude to v piatok a potom aj sobotu 24.8.2024. Čo je ešte chutné pre kávičkárov? Michel Coffee. Presne, takže Michel Coffee, kávičkári, príďte ochutnať skvelé špeciálne kávičky, special pre vás, takže tešíme sa a pozývame vás ochutnať do tohto stánku. Toto je One Way Fest, kde sa nachádzate, ak ste tu prvýkrát. Už je to 5. ročník, takže máme čo to za sebou, tešíme sa, čo nás čaká. Tak co, Ivko, povedlo sa to? Ja, na parádu. Povedlo sa to? Where? Vlog, čau vlog. Som na One Way Feste a ty sa obrať. Čiť pokánie a veriť a nasledovať Ježiša celým svojim srdcom. No, som potom si to tak dobre. Teraz to počkaj? Ja aj najväčšie umelecké dielo. Aha, také dobre. Ja som nerozumel, o čo ide. Čauko, zdravím vás z One Way Festu v Bystrici, je tu fest, dobre, takže pozdravujem všetkých. Zajtra bude skupina Timi, na ktorú sa tešíme, takže Takže príďte pozrieť zajtra o 5:30. Ahoj, sme na One Way Festu a predávame zmrzlinu a nanuky. Máme tu na One Way Feste koho legendárneho? Davida! Napíšte do komentu, či si pamätáte Davida z One Way Festovských videí, tak ako sa tu cítiš? Výborné, krásne, ja som spokojný, musím povedať, že tieto predstavy sú perfektné, vidno tú prácu všetkých týchto ľudí, atmosféra je parádna, sú tu aj také teplietky a vlajočky a tak ďalej, vymakali to do posledných detailov, vyzerá to fakt super. Tak počúvaj celý svet. Celý svet potrebuje spoznať Ježiša Krista. A ak poznáš čokoľvek o viere, o náboženstve, zabudni na to. Stačí to, aby si spoznal, že Ježiš je tvoj vykupiteľ. Keď budeš volať na neho, odpustí tvoje hriechy, pôjdeš do neba. A to je správa pre celý svet, ktorú potrebuješ počuť. Tak sa s ňou zariaď. Ako som išiel, tak... On je mojím pastierom, všetko, čo mám, dal mi. Co ty děláš? Cukrovú vatu. Wow. Ale teraz oddychujem. Dobre. Tak kde máš dverov, na tak predala. Super, všetko ide podľa plánu, máme skvelé počasie, ľudia stále prichádzajú, všetko klape, takže super. Dneska je deň, kedy môžeš prijať odpustenie, kedy môžu byť zlepené tie kúsky do celku. Ahoj, sme v Banskej Bystrici. Kde? Na One Way Feste. A líbí sa vám tady? Áno, zrejme. Konečne nejaký vstup aj odo mňa, keďže ste tu už počuli viacero ľudí, ktorí sa vám prihovorili. A ja sa vám tu prihovorím z detskej kids zóny, kde je úplne úžasný program. Pozrite sa, napríklad tu je skakací hrad, ktorý bol aj na Goodfeste v Poprade, ale taktiež sa tu vyrábajú rôzne vecičky a je tu aj profesionálne malovanie takto na plátna, takže úplne prešperkovaný program, ale extrémne sa mi páči toto. Tá farebná výzdoba po celom festivale úplne dodáva taký krásny vibík, takže je skvelá atmosféra a momentálne práve prebiehajú teraz talky o uzdravení, že Boh je živý, takže rôzni ľudia rozprávajú svedectva o tom, ako ich Ježiš uzdravil a ja sa veľmi teším, že takto môžu svedčiť a rozprávať všetky tieto príbehy, čo Boh urobil v ich živote. Ako sa vám páči na festivale? Úžasne, parádne, to bude, odporúčam. Super, odporúčame. Bude za chvíľu aj filmik, takže sa tešíme. 16:30. Čakáme vás. Yes, príďte. V Novej zmluve, keď prišiel Boží syn Ježiš Kristus, ten hlavne a veľa hovoril o Bohu ako o milujúcom a dobrom otcovi. Ahoj. Ahojte. Máme tu veľa balónov. Príďte na One Way Fest. Čakáme vás tu. 23-24 august. Zajtra končí. A pred vstupom si nezabudnite zobrať balónik. Takže film, cesta, príjemné pozeranie. Ja poviem úprimne, hoď chlap teraz vás vám priznám, verejne sa priznávam, bál som sa smrti. A viem, že mnoho ľudí aj dnes sa bojí smrti. A ja mám pre vás dnes dobrú správu. Tá dobrá správa spočíva v tom, že už sa nebudete musieť báť smrti. Kvôli každému jednému z vás, ako tu dnes ste, Ježiš zomiera na kríži v bolestiach. Ale tam to nekončí, priatelia.
Ježiš síce zakričal, je dokonané. A viete, čo bolo dokonané? To, že on zaplatil cenu za náš život. Ahoj, čau. Jak se máš? Perfektně. Jak se můžu mít zle, když jdu na takovou skvělou akci na One Way Fest? Tady je kousek. Ty, jak se máš? Dobře. Dobře, tak si to užijte. Čau. Čau, čau. Celý môj život si verný. Celý môj život si Takže máme tu večerný program a momentálne je tu kapela Rockstanders a predtým bola kapela Tretí deň a ešte po kapele Rockstanders nás čaká kapela Tarzus, takže veľmi sa tešíme. Veľa z vás som sa aj stretla, čo sa teším, takže pokračujeme ďalej a tešíme sa aj na zajtra. Máme Fest druhý deň, práve skončila zvukovka Vierky Berkiovej a Oliu, kapely z kresťanského spoločenstva Banskej Bystrici, takže tešíme sa. Ahoj, tak my sme na festivale včera dnes. Sme veľmi radi, že tu môžeme byť, že môžeme kázať evanjelium a ďakujeme za pohostenie, ďakujeme za skvelú hudbu, ďakujeme za Božie slovo a žehnáme všetkých ľudí, aby boli zachránení. Aj včera veľa ľudí prijalo Ježiša ako svojho pána a spasiteľa. Dnes očakávame veľkú žatvu a preto prídi pozbudiť, prídi aj ty a zapoj sa do žatvy. Ahoj! Takže tu môžete vidieť hamáky, aký chillik totálny. Tiež sa tu hrá futbalík, je tam nejaký piknik. Kde sme ďalej? Tu sa robí trička. Chcem ísť do tohto stánku, pretože tu sa pletú vrkočiky. Wow! Ako sa voláš? Niko. Niko, a čo sa ti tu páči najviac na One Way Feste? Mne sa proste páči popcorn, zmrzlina česká, hamáka, ešte hamburger. Takže si mal fajný hamburger. Áno. Wow, super. Takže odporúčaš, aby prišli? Áno. Super, takže príďte na One Way Fest. Momentálne je skvelá prednáška o Izraeli, momentálnej situácii, takže to je na talk stage. Už máme za sebou dobenejšiu časť, kedy bola jedna kapelka Sojer a čakajú nás ďalšie. 16:00 bude program už na veľkom stage, takže sa extrémne tešíme na to a bude to veľmi, veľmi zaujímavé, takže stay tuned. To, na čo sa teraz čaká, lebo udiali sa také dve veľmi zásadné veci, že 27. júla z Libanonu priletela raketa na sever Izraela, na Golanské výšiny, ktorá zabila 12, myslím, že 13 detí nakoniec. Drúzske deti, ani nie židovské, ale drúzovia. Tak ako pred každým vystúpením trošičku sú nervy, ale nevidno to, ne? Ne. Tak vám zatiaľ dám recept na dobrú praženicu z 3 vajec. Nie zo 4. Nie. Už by som ju zjedol skôr, ako to spraví. Vidíš tú nervozitu, hej, práve. No, ale to prejde. Dobre to bude celé. A Bless One Crew! Ďakujem za mikrofón. Ďakujem, že nás takto krásne uviedli. Všetkých vás vítam na tomto mieste. Nič, tak posledný krát a už musia prísť. Bless One Crew! Kde ste? To my knees and pray. Come, Jesus, come. For the day you return. Jesus, the victory for the defeated. Never back down to the opposition. Stay strong and I hold my position. The rains may come, but me, I'm not slipping. Temptation. Ahojte všetci, sme na One Way
Feste a je to úžasné. Ja si to tu užívam. Verím, že aj vy. Ahojte. A naozaj je to pre nás podsta, že tu môžeme hrať a spievať s vami a chváliť spolu Boha. Ty si ohňom, čo v duši mám, tak zapál ma, nech svet pozná. Nádej tú, čo neskončí, si ohňom mojej duši. A preto keď na neho dnes zavoláš a povieš mu Ježiš, prosím ťa, odpusť mi moje viny a moje hriechy. Príď do môjho života a zachráň ma. On to, viete čo to? Viete čo on urobí? On príde. To je tá dobrá správa, že on príde, keď ho zavoláte, ale on čaká na vaše rozhodnutie. Jedno rozhodnutie zmení dejiny vášho života. Halelúja, halelúja, oheň a moc Svätého Ducha. Mene Ježíš, oheň. Aj keď nevidím cestu, stále môj smer, otáčam listy a hľadám ti riadky. Nevidím cestu, no viem, čo je cieľ. Utekám, pretože ich Satan je hladký. Ja dostávam u mňa adios, nemusím meniť sa, aby som zapadol. Viem, kto som a kým chcem byť zajtra. Nečakám na zmenu, začal som konať za veci za hýbu, keď prídeš sa vás na boha, tu fakt nemáš nič. Bez viery tu fakt nemáš nič. Bez pravdu tu fakt nemáš nič. Ak to staneš sa, stratíš aj ty. Bez pravdu tu fakt nemáš nič. Ak to staneš sa, stratíš aj ty. Bez boha tu fakt nemáš nič. Ja som nikdy nerobil to, čo si mnohí priali. Teraz našiel som si fleka, hoci stálo to moc na ich sleduj bandu. Chceme sa to hudbou iba baviť. Toto je koniec, záver tohto vlogu, záver One Way Festu. Určite, ak sa vám tento vlog páčil a páčil sa vám One Way Fest, hoďte like, do komentu mi napíšte, či ste niekedy boli na One Way Feste, alebo či plánujete. A určite bude aj budúci rok, teda verím tomu, že bude opäť v Banskej Bystrici a možno aj nejaké iné mesta, uvidíme. Takže sledujte Instagram One Way Fest, sledujte aj mňa na Story with Jesus a vidíme sa zasa pri ďalšom videjku. Ahojte!